What's up ľudia? Tak vítajte pri novom videu z tejto príprava série. No, máme nedeľu, zhruba 3/4 na 8 ráno. Aktuálne dnes to vychádza už len 9 týždňov do prvých závodov. Ja sa nachádzam už pred fitkom, kde si pôjdem odšlapať 40-minútové schody. Musela tam nastať hold trochu zmena v štýle kardiu, pretože pretože nastala taká komplikácia. Hold 2 dní dozadu pri tréningu bedro, ktoré riešime už zhruba rok, sa očividne trochu preťažilo a utlačilo mi to hlavný nerv, ktorý cez deň ide a spôsobuje mi to bolesť pri každom bedrovom pohybe alebo akomkoľvek tlaku na bedro, či už chôdza, státie, sedenie a tak ďalej. Proste hold, stalo sa to v nevhodný čas, ale tak nespravíme nič. Je to dosť obmedzujúce, pretože to dosť boli. Obmedzuje ma to v pohybe, je to bolestivé, ale nedá sa nič robiť. Proste prispôsobíme tomu režim tak, ako potrebujeme. Skúšal som už včera, schody mi to robiť dovoľuje, aj keď iba v určitej pozícii, ale dovoľuje, takže nasledujúce kardio budem robiť vo fitku. Čiže budem tomu tiež musieť prispôsobiť deň, keďže ja som bol zvyknutý robiť kardio podstatne skôr, ako mi otvárajú fitko, ale tak musíme sa prispôsobiť. Takisto musím prispôsobiť aj tréning, čo sa týka cvikov. Či už tam voliť varianty, kde to nebude bolestivé a obmedzujúce, alebo dávať pozor, aby sa to ešte viac nepreťažilo. Takže je to taká nepríjemnosť, ktorú ale žiaľ musíme zvládnuť. No, čo sa týka režimu, tak od minula by som povedal, že už nám začala dieta. Bežne to začínalo u mňa tak okolo toho 8. týždňa do závodov, tento rok to začalo už od toho 10., takže už tam je cítiť trochu únava. Jedla už je málo, na moje pomery teda málo a takisto sa zmenil aj tréning. Už sú to není žiadne extrémy, ako to boli doteraz, vynútené opakovania a maximálne preťaženie. Už sa len snažíme vyčerpať glykogén, aby proste to telo bralo zásoby z toho tuku. Čiže zvýšil sa objem tréningu. Pridal sa tam tréning ďalší do celkového týždňa, vychádza to plus minus na tých 5 tréningov do týždňa už. Partie sa trochu pomenili, keďže stále potrebujeme stihnúť otrénovať do hodiny. Takže asi toľko k tomu, čo sa stalo, k tomu, čo sa dialo a tak ďalej. Ja už som celkom dosť hladný, pretože som stále na lačno, čiže idem si ošlapať tých 40 minút a pôjdem sa najesť, takže poďme na to. Fajn ľudia, tak sme doma. Ja už tu mám prvé jedlo na poli zjedené, pretože som bol už dosť hladný. Každopádne prvé jedlo, úplná klasika, jedno vajce, 4 bielka, 120 g vločiek plus škorica. No, ranných 40 minút sme si odbili na schodoch. Ja som si tam aj spísal dnešný tréning, keďže od toho, povedzme, zranenia alebo incidentu som ešte tréning nemal, takže neviem. Niečo mám v oku. OK. Takže neviem ešte sám, čo to čaká, ako to bude prebiehať ani nič. Každopádne, čaká nás dnes tréning hrudníka a bicepsu, takže skúšobný tréning, malo by to tam trpieť čo najmenej to bedro, takže snad to bude fajn. Po tomto jedle ma čaká ešte jedno jedlo, čo bude pretréningové a pôjde sa makať. Pre tréningu mám ešte klienta, ale to už je mimo vás. Každopádne dosť bolo reči, ja som hladný, takže dobrú chuť. Takže pretréningové jedlo, ryža, ryba a brokolica. Tu mám už nachystaných 50 g proteínu po tréningu a tu mám nachystanú pretréningovú suplementáciu, čo je 15 g tuto Winter Pump a 10 g Rainy Galaxy. Ideme sa najesť a ideme makať. Tak ľudia, nachádzame sa už vo fitku, ja mám klienta otrenovaného, takže začínam svoj tréning. Už tu mám aj svojho sparinga.
Takže ideme skúsiť, čo bude možné na tom tréningu. Dúfajme, že to bedro dovolí čo najviac, takže uvidíme. Každopádne, čo sa týka štýlu tréningu, tak máme to už na 3 pracovné série. 3, aby ste to videli. 3 pracovné série s tým, že rozmezie opakovaní je okolo tých 20-25 najviac a najmenej tak 5 až 7. Záleží od toho, ako si to nastavím, s tým, že občas aj nejaká tá super séria, takže ide sa makať. Can you hear me? We could be legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired. We used to look up at the sky and wonder at our place in the stars. This is the world you've made yourself. Now you have to live in it. The end is in our sights. The future is already here. No matter how hard we tried, we're doomed. Say your goodbyes. Brace yourself. I can see the end inside. Three, two, one, hardwired.
Takže proste, aby sme mali, pri hrudníku to bedro nebolo žiadno obmedzujúce, ani som to necítil, čo som ale čakal. Teraz nás čaká biceps, kde už mám aj nejaké cviky v stoji, takže tam už neviem, čo to čakať, každopádne uvidíme. Proste hotové, ideme biceps. We used to look up at the sky and wonder at our place in the stars. This is the world you've made yourself. Now you have to live in it. The end is in our sights. Takže ľudia, máme tu posledný superset na biceps. A ten bude tuto spider a kladky na biceps protismerné, takže poďme to dokončiť. Pozitívum je, že som bedro necítil počas celého tréningu, takže je to aspoň niečo pozitívne. A vyprávam kokotiny okolo toho, takže idem cvičiť radšej. Hardwired. Máme po tréningu. Za mňa tréning, podrží mi to toto. Za mňa osobný držič. Ja si tu musím zarobiť svoju odmenu po tréningu. Podať proteínu. Podržiť dvakrát.
Daj mi. Daj mi, že dvakrát. Kde mám? Tu. Jaj. Nevadí. A jen to mi tu vraští, takže asi musím zavrieť okná, lebo nebudete nič počuť. A my sa tu zatiaľ uškvaríme. Nie. Niečo mi tu frká z toho shakeru. No, kde som skončil? Neviem. No, skrátke, hodnotím tréning pozitívne, áno. Bedro sa neozvalo, aj keď pri hrudníku a bicepse som ani nejako nečakal, že sa to ozve, no zajtra na nohách to bude zaujímavejšie. Každopádne je to fajn. Ideme teraz domov, lebo sa musíme najesť, takže tak. No, my sme sa tuto boli trochu kultúrne vyžiť. Boli sme si pozrieť nového Predatora. Ako ste mohli vidieť, ja som si tam vychutnala jednu krabičku, takže všetkým zúčastneným sa ospravedlňujem, že som im tam smradil s rybou. Ale tak jedlo nepočká. Každopádne film hodnotíme veľmi pozitívne. Kto máte rád tento žáner, určite choďte pozrieť. Za mňa jeden z najlepších Predatorov. Takže asi toľko a teraz sa presúvame domov a ideme znovu variť. Tak, my sme vybehli ešte na večernú prechádzku. Prídeme domov a už ma čaká iba jedno jedlo a pôjdem spať, pretože zajtra začíname zase od začiatku. Takže tu sa s vami rozlúčime. Ďakujem za pozornosť. Som si takýto štýl videa užili, že sa vám to páčilo. A vidíme sa teda v ďalšom videu. Teraz mimo. Ja som myslel, že až na druhej strane.